Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Tak toto je zima. Ja som ráno vstal a nevedel som naštartovať auto. To čo robia tí výrobcovia aut? Musel som ísť spojom. Ja prosím pekne. To je vrchol, nie? Ja som musel ísť spojom. Skoro som zmrzol. Taxíky tiež zmrzli. To je vrchol. Ledva rozprávam, za všetko však môžu politici. Za všetko tam si vyhrievajú zadky v parlamente a ja neviem naštartovať svoje auto. Vítajte v SOS. Neodchádzajte. Farkašovci už o chvíľu. Dobrý večer. Pán premiér to zase raz poriadne prehnal, ale bez ohľadu na to som strašne rád, že pozvanie do dnešného štúdia prijal pán Žele. Dobrý deň, pán Žele. Ahoj, dobrý deň. Zdravím vás. Pán Žele, prosím vás, vy ste odborníkom na dízlové motory. V čom je ten váš nový motor, ten NX570H, výnimočný od ostatných motorov? To je asi z motoru, čo sa predbieháva a stlačová sa. A to znamená, že ten systém toho spaľovania tých tekutín je na nejakej inej báze? Áno. Jasné. Povedzme, keby sme si to mali na príklade, hej, tak dnešné motory žerú v priemere tak od 4 až do 8 litrov. Koľko zožerie tento váš model? To asi a zajtra. Jasné. My sa v tomto momente posunieme trošku ďalej a dáme si niečo z politiky. Niektorí ľudia sú strašní. Tak napríklad Pálkovi kolegovia si z Pálka urobili takú prču, že až. Dali mu vypiť nejaký zvláštny nápoj a on sa potom celý rozmazal. Len sa smejte. Fakt sa rozmazal. Mladý človek pokúšaný vášňou a výzvou priateľstva počasto na kameň narazí. I stojí to za to, aby človek kvôli niekomu dušu vypustil. Nestojí. No aj tak, bác. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Keď si šťastný, tlieskaj, šťastný, tlieskaj. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Čo myslíš, chrobáčik? Vidie to? Neviem. Vieš, ja nechcem, aby bola nešťastná. Ale veď ty dobre vieš, že ja som ju učil nadväzovať priateľstva. Viem, čo by som nevedela. Ale vieš, aká vždy bola. Revolucionárka. No, veď o chvíľu uvidíme. Presne tak, o chvíľu uvidíme. Držíme ti palce, Janka. Poď, Jani, poď. Gejza, poď. Hola, hej! Si šťastný, rob to ešte raz. Hola, hej! Si šťastný, rob to ešte raz. Hola, hej! Keď si šťastný, hola, hej! Gejza, ja som taká šťastná. Chvala Bohu. Zapadla do kolektívu. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. A sme opäť späť s pánom Želem. Pán Žele sa nevenuje len dízlovým motorom, ale aj výrobe týchto zbraní. Čím je špecifická táto zbraň, pán Žele? To je asi z kolesa
A to potom ide z toho auta. A to sa nepokazí? Nie. No ale jak to funguje? To sa stlačí, povedzme, a to, ako to má kadenciu? Že takto sa to stlačí. Ukážem vám. Nech sa páči. Jasné, a takúto kadenciu to má rýchlosť, hej? Áno. Jasné. V čím je výnimočná v boji táto zbraň? To je asi strieľačky, lebo motor tu vychádza. Von. Áno. Jasné. A keď sa pokazí? Tak potom to musíme zamontovať. Trvá to dlho? Áno. Koľko asi? Asi z toho 100 kilometra. Jasné. A my si teraz pustíme opäť niečo iné. Ďalej. Nazdar. Neruším? Nazdar, poď ďalej. Ahoj. Nazdar. Čau. Yes. Som ti chýbal, čo? Nazdar. Ahoj. Čo, tak hovor, ako bolo v Ríme? Počkaj, to je nádhera. To je história, to je nádherné mesto. My sme boli všade. Koloseum, rozumieš, teraz tými rôznymi dierami sme tam chodili. Už len tí gladiátori tam chýbali. Počúvaj, a vo Vatikáne si bol? Jasné. To námestie nádherné, tá bazilika svätého Petra. Rozumieš, sme museli vyzúť, keď sme tam išli. Sixtinská kaplnka. Nádhera. Nie, počkaj, tam sme neboli, lebo tam bolo veľa ľudí. Ale my sme boli v tej bazilike, počúvaj, až hore. Až hore po také zábradlíčko a ty si úplne pri tých mozaikách. Pozeráš sa dolu, tam tí ľudia takí maličkí, rozumieš, to je obrovská výška. To je, vieš čo, história. Jasne. Krásne to bolo, vážne. Takže pápeža si videl? Nie, pápeža som nevidel. No moment, ty si nevidel pápeža? Nie, prečo? Však ísť do Ríma a nevidieť pápeža, to je ako ísť do Neapola a nezomrieť. Už musím ísť. Jasne. Tak sa drž. Čau. Prosím vás pekne, toto je už trochu vrchol. Dzurinda koketoval vo veľkom štýle s Mlsnou. Je pravda, že Mlsná ho trochu provokovala, ale napriek tomu premiér tejto krajiny a takto. No teda, pozrite sa na to. Dobrý deň, Miky. Máme ale hnusné počasie, čo? Ja vidím Slovensko inak. Cez ružové okuliare, ty môj pampúšik úzatý. Prejdeme sa tadiaľto? Viete čo, touto cestou nechoďme. Dobre. Kvak, letí mužka, letí vták. Čo ťa poteší, žabčo? Ak vydržíme na ceste, na ktorú sme sa vydali. Tak tebe sa páčil náš románik v Tatrách na Lomničáku? Ale vy ste počuli, občania počuli, išli sme v priamom prenose. Čože? Ty si nás nahrával na kameru, ty divoch, priamy prenos. Necítiš sa trápne? Ja osobne cítim hrdosť. Tak to má ponížiť. Hanbím sa. Ty nie? Tak to už nechám na vás. A ja som si myslela, že budujeme vzťah. Žabčo, kto je tvoj pampuch? Mne sa vonkoncom nežiada ísť hlbšie. Poviem to tvojej žene. Osobne si myslím, že teraz prekračujete racionálnu mieru. Áno. A kto chodí po hoteli bez slipov? Ja? Rozkričím to celému svetu, Miky. Viete čo? Dobrý večer. Niekedy je lepšie držať jazyk za zubami. Ja o tom niečo viem. Takto som rozbila už niekoľko manželstiev. No, to boli pekné časy. No nič. A takto mal konať aj náš dnešný hosť.
Je ním pán Vlk a ja ho vítam v našom štúdiu. Dobrý deň, pán Imro. Dobrý deň, Katka. No tak, Imro, porozprávajte nám náš príbeh. Takto, ja som bol vtedy ešte úplne iný človek. Ešte predtým, než sa stala tá otrasná tragédia. Počkajte, aká tragédia? Katka, ja som zožral v červenej karkulke starú mamu. Imro, sadnite si na miesto. Áno. A my pokračujeme ďalej. Vy ste zožral karkulke mamu? Starú mamu. Starú mamu, Imro. A počkajte, ja si spomínam, veď tento príbeh bol aj dosť medializovaný, že? No, niekto vie, ako pracovať s médiami, že? No nič, pokračujte ďalej, Imro. Katka, ako hovorím, ja som bol vtedy úplne iný človek. Ja som konal intuitívne, inštinktívne, taký Pavlovov reflex to bol. Mne to potvrdil aj môj psychoanalytik, psychiater a veterinár, že ja som v podstate inak ani nemohol konať. Viete, to bol normálny reflex. Jasne, Imro, veľmi dojímavý príbeh. Takže vy vlastne vôbec nebanujete, že ste zožral karkulke mamu? Starú mamu. Starú mamu. Katka, mne je to veľmi ľúto. Ja sa chcem ospravedlniť. Pozrite sa, Imro. Viete vy vôbec, čo je to cit? Viete vy vôbec, čo je to citová väzba? Myslíte si, že karkulka príjme pozvanie od tvora, ktorý nemá citové väzby? Myslíte si to? Skúsme len tak, akože otestujme sa trošička, hej? Máte doma nejaké zvieratka? Máte doma andulku, kanárika, hej? Už vám niekedy zomrelo morča? Ja som nikdy žiadne morča nemal. A myslíte si, že červená karkulka príjme pozvanie od človeka, ktorému zdochlo morča? Wow, teraz wow. No. A my sa teraz pozrime na to, či červená karkulka prijala pozvanie. Takže karkulka, musela to byť pre teba naozaj veľká trauma, že ti Imro zožral mamu, že? Babku. To by som ani nepovedala. Pozrite sa, že koho by to bavilo každý deň behať po lese, jak taká koza a nosiť pažravej babke furt plné košíky zákuskov a koláčov a onej huspeniny. No to, v tom by nebol problém. Takže tebe nevadí, že Imro zožral tvoju mamu? Babku. Moment. To mi trošku vadí. Samozrejme, že takto. Mne by nevadilo, že ju zožral, ale že kedy ju zožral, to mi vadí. Prečo? No pozri sa, ja som mala s babkou takú dohodu, že dom, aj pozemok, proste všetko prepíše na mňa. My sme mali všetky papiere pripravené, my už sme mali termín u notára a zrazu tam trhne henten idiot a zožere ju. No a ja sa teraz jak krava vláčim po súdoch, stojí ma to prachy, čas a dedičstvo v nedohľadne. No, to je veľmi dojímavý príbeh. No? Takže chceš, aby sa stena odhrnula? Ne. No vidíte, aj o toto nám ide v našej pošte pre teba. Imro nedržal jazyk za zubami a preto karkulka prišla o dedičstvo. No, presne tak. Je to presne ako s mojou kamarátkou Zdenkou. Vydala sa, našla si milenca, s tým asi čaká dieťa a manžel o tom nevie. No nič, píšte nám, oplatí sa to. Uvidíme sa na budúce. A my sme opäť späť s pánom Želem. Pán Žele vynašiel dízlový motor, ktorý žerie 0,5 litra benzínu, respektíve dízla. Túto zbraň vhodnú... Nie, zbraň to ide z tohoto strieľačka. Ospravedlňujem sa, teda nie zbraň, ale strieľačku. A samozrejme v neposlednom rade vynašiel raketu s dostrelom až na Jupiter. Pán Žele, prosím vás, tá raketa, v čom spočíva to, že vlastne dokáže odísť až na Jupiter? Lebo to je asi na tom, že to
asi dáva ten motor a to sa tak vydvíháva. Jasné. A koľko ľudí môže byť na posádke takej rakety? Také rakety, to nemôže byť tá raketa, ale to auto prievoze. To znamená, že to je vlastne len robot? To nie je nemôže byť tam živá posádka? Nie. To je len tá raketa, čo sa s týmto strieľa. Ukážem vám to. To sa s tou raketou strieľa. A čo je túto raketa? A to vystrelíš tú raketu. My si teraz pustíme niečo iné. Grupák. Skupinový sex. Slovné spojenie, pri ktorom sa mnohým z vás zježia chlopky na krku. Iní naopak pocítia vzrušenie a dobrodružstvo. Mnohí si ale neuvedomujú, že takéto správanie prináša so sebou mnohé riziká. Toť modelová situácia. Haló? Áno? Koľko nás tam bude? 11? Ja? U teba? Už idem. Ako povedal Cezar, prišiel som, videl som, užil som si. Ďalej. Ahoj, Tonko. Volal si ma? Volal, áno, ahoj. Prosím ťa, tie faktúrky z minulého týždňa, to je vybavené? Samozrejme. Vieš, lebo ma urgujú banky jedno z druhým. Nie, ja som to poslal, to je vybavené. Áno. Dobre, tak díky. Čau. Ahoj. Hej, moment, Jožko, prepáč. Na chvíľočku. Poď, sadni si. Prosím. Počúvaj, Jožko, ty, aký máš vzťah k skupinovému sexu? To akože... No. To myslíš vážne? No však dobrý, nie? Však som mladý, moderný človek. Tak si ťa môžem zapísať? No jasné. Hej? No. Dobre. Ty a kedy? Vo štvrtok. To je super, to môžem. A kto tam bude? Ty, ja a tvoja žena. No počkaj, ale tak s tým nesúhlasím. Fajn, tak si ťa škrtám, dobre? Tak, drž sa. Pán Žele je aj členom Moskovského baletu a my sme ho preto poprosili, aby tu u nás v slovenskej televízii niečo predviedol. Pán Žele, teda zatancujete nám? Ďakujem veľmi pekne. Takže pustíme si podklad. Teraz už rozumiem, prečo sú jeho koncerty beznádejne vypredané. A Pálko dnes po druhýkrát stretol sa s Luizou Mlsnou. Tá od neho jednoducho chcela odpoveď na otázku, ako sa vám páči môj nový účes. Momentík, len to dočítam. No odpovedí od ministra Pálka sa nedočkala. Nepoznáme ani príčinu, prečo sa tak zasekol. Toť nahrávka.
Čo je vašou úlohou ako ministra? Minister vždycky musí prísť, musí podať všetky správy, ktoré od neho žiadajú, musí prísť, keď ho pozvú, musí odpovedať na otázky. Áno, keď musíte, tak musíte. Čo hovoríte na môj nový účet, Vlado? Keďže nenastávajú žiadne nové skutočnosti, nechápem, prečo mám znova reagovať. Ale akože nejaké nové okolnosti? Mám ho 30 sekúnd. 2756 korún bez DPH. Neviem, prečo by som sa mal k tomu vyjadrovať znova. Ale Vlado, ako znova? Veď si mi neodpovedali. Všetky otázky som zodpovedal. Ale trd bukový. K môjmu účesu si sa ešte nevyjadril. Ale veď k tomu som sa vyjadril veľmi jasne. Kedy? Je tam nejaký problém senility alebo také niečo. Počúvaj, keď mi neodpovieš, tak sa zastrelím. Dobre? Dobre, môžem ísť? Nie! Ja chcem vedieť, ako sa ti páči môj účet, povedz! No tak, prosím vás, nie, že by som vás chcel podozrievať zo senility, ale takéto podozrenia naozaj akože vystupujú na povrch. Prečo, Vlado, prečo? Tieto všetky otázky sa padali a na všetky tieto otázky ja som odpovedal. Vladimír, máte ma na svedomí. Ešte posledný krát a zastrelím sa. Ako sa ti páči môj nový účes? Ne, už som sa vyjadril. Ty Lacike, ale že pekné sú tí Tatry, aj pekné. Tu. No Tatry, ne? Jaký Tatry? No však toto tu, ne? Tatry. Kde? No tu. Ale tu? Čo je tu pekné, prosím ťa, Puco? Jaký Tatry? Ale však ne toto tu, ale hentam, ne? To tam Tatry. Hej, hent. Ale Puco, však ty zavádzaš, hentam to je pekný, ale toto tu Tatry je pekný. Ale však to všetko sú Tatry, ne, Lacike? Všetko sú Tatry? No. Komu patrí Tatry? No však ľuďom, ne? Počúvaj, Puco, ja mám plán. My sa s tým ľuďom ako dáme dokopy a potom od tej Tatry odrbeme. Ale nie, Lacike, však to akože občanom Slovenskej republiky, ne všetkým. Nevadí, Puco, to na našom pláne nič nemení. Všetkých ich odrbeme. A ty čo robíš? Ty kam ideš, ty? Co sa stalo? Čo hovorí? Neviem, či som dobre rozumel, Lacike, ale mám pocit, že ťa urazil, že ti povedal, že si sralo. Jaký som ja sralo? Ty prepichnem ťa rovno. Jacek? My tu byli perši. Čo hovorí? Ty počúvaj, mňa vôbec nezaujíma, že si sem došla peši, ty si kúp kár, keď máš problém. Kúp si kár, kam ideš ty dopredu bez Čo kára? pána denervuje? Pozvoním z komórky políciu. Čo hovorí? Čo má v komore policiu a čo má potom chlapec? Ale počúvaj, máš sem, víš, koľko má moja babka v komore polície a skáčem tu ja dopredu? Neskáčem, počúvaj, ja ti prekúsnem lyžiarku, tak to ti palicou okovi Jacek, zašukám policiu! Šukám policiu! Čo hovorí henta? Šukám policiu! Nech sa páči, choďte tam, nech sa páči. Ďakujú bardzo. Ďakujú, bardzo, ďakujú. Čo hovorí? Čo sa robí? Lacike. Hentá ženská šuká políciu. Chudák Polák, ty. No nevadí. Nech sa páči. Ale pekní sú tí Tatry, tak či tak. Pekné, Lacike, pekné. Keď vyrastie ten čip, tak potom zastrelíš ten čip, potom bude koniec a už potom vyrastie a už potom nebude veľký, ale už potom vyrastie a už nebude maličký. Akože konec SOS? Áno. Tak dovidenia o týždeň. Tak, čo ťa poučie? Ty si bol v Ríme a nevidel si pápeža? Nie. Ty fakt si nevidel pápeža? Nie, prečo? Človeče, však ísť do Ríma a nevidieť pápeža, to je ísť ako do Lisabonu.
A nevidieť samopal. Gejza, prečo so mňou nespávaš? To ti smrdia nohy. Ty máš milý. No a? Veď aj ty. Dobre, ale už je tu niečo iné. Ty nejdeš dopredu, ty chlapec? A do ti sa to môže, že chodíš peši? Do ti sa to môže? Čo pána denervuje? Pozvoní z komórky policiu. Čo hovorí? Že má v komórke policu. Ale prosím ťa, víš, koľko má moja mama v komore policie? Počúvaj, ale že aby možno aj mňa videla kamera, víš? To máš detail.